Takže druhý per dva. Jsem úplně kraj. SRI. No a čo? Tak vám postavím ty vole, Takže budeme do autobusu, takže se na chvíľku s vámi rozlučím. Som zistila, že musím ísť peši a je to do piče. Vidíte? Ty vole. Ja už nechcem. Pozrite, ja vám ukážem. Ježičky, čujte tam dozadu, tam dozadu máme ísť. Ja som v Riti úplne ma to nezajíma.